Dobrý den, každý den, babka Lačíkovi, jdeme hrát Subnautiku. Tak. Ja som už predtým točil jeden diel, no a uprostred toho mi prestala fungovať myška. Ale začal mi. Teraz je to taká sopka, si treba 3 minuty. Tak ju teraz nechám bez japovania. 3, 2, 1. Skoro čítač. Dostali sme po hlave s kusom železa a dopadlo to celkom až na to, že tu horíme. To dopadlo celkom v pohode. Si myslím. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Toto. Vypadni. Tak. Zachránili sme nás od palovania. Načítal som na mňa nejaký mobil divný. To sa nazýva PDA, teď je to mobil. No to PDA. To keep you alive on an alien world. Please refer to the databank for detailed survival advice. Good luck. No takže nám to poblabotala týpka. The Aurora suffered orbital hull failure. Áno, Cause unknown. 0 human life signs detected. Máme ešte toto. Copper is an essential component of all powered toto je v pohode equipment. spawn. Your probability of survival had just increased Toto to je dobrý unlikely, spawn, keď sme but tu mali plausible. ešte tieto veci. Teraz si môžeme vykraftiť dvakrát tú lepšiu kyslíkovú bombu, tú prvú. Takže titán máme. Tak vysokokapacitná O2 bomba. Toto môže slúžiť aj ako jetpack. Nejaký. Ne jetpack, ale... Fuj, koľko si má bazúry! No, takže to je pridíč. A to je ešte veľa surovín. Čože wow. Chceme využiť hnusak! To je jak hyper v Minecrafte, len býva v hniezde, z ktorého dostanete síru. Hello. Hnusak. Ježiši. Ja týchto sebevražených hnusákov nemám rád. Toto je v textúre celkom, ale nevadí. Hlavné je, že tu týpek, čo si dáš moc pazulí. Takže to by mali byť všetci sebevražení hnusáci. Takže si zoberiem síru. Tu až tak moc nebudeme potrebovať, ale budeme ju potrebovať na niečo. A najviac bude potrebovať to suroviny. Ty vole, to je strašne moc. Ja to dám ako proste timelapse, že ja zbieraj tu suroviny. Myslím si, že som pozbieral do surovín
A že je zázrak, že som to prežil. Tí sebevražední rusáci ma skoro zabili. Ale ešte, že máme lekárničky. To je dobrá správa. Ty si tu. Skaner. By sme si mohli vykraftiť. Baterka. Takže. The scanner can be used to synthesize blueprints, No trošku and viacej target vecí som odbila. technology, and to Takže si record aké alien veci ideme biological pripnúť. data. Tak. Vyliečíme sa. Takže ja by som teraz išiel na tú kyslíkovú bombu. Lebo keď tu zbierate suroviny, tak ste v tom zrýchlení mohli vidieť, že som sa tam celkom často chodíval nadýchovať. Takže to bude veľmi dobré, keď budeme mať viacej toho kyslíku. Nosák nakazený. Švatý. Ale nemám miesto. Mobilný stavač, to sa nám bude hodiť. No, takže, teraz musíme nájsť pískovcový výčinok a potrebujeme, aby nám z toho spadlo striebro. In unusually distinct and diverse ecological biomes. Further study recommended. Slovnotika je celkom dosť biomov, to už možno viete. No a ja nejaké z nich v tejto sérii preskúmam. No ale keď nenájdem žiadne výčnielky pieskovcové a budem takto bez kyslíkovej bomby, tak to sa preskúmam. Vypadni! Tak. Minútku. Neviem, prečo som to dával. Prosím. 30 seconds. Striebro. Kits are an essential component of many habitat modules. Yes. Nemusíme sa každú milisekundu chodiť a dýchovať. Oxygen. Áno, oxygen. Oxygen je... Som preskúmávačku. OK. Pôjdeme v noci, tak toto je blízko. Tak, máme druhú najlepšiu kyslíkovú bombu. A ideme zbierať suroviny. Takže teď nezná, čo potrebujeme mať čip. To je tu čip. Takže vysokoploského korálu na to budeme potrebovať nožík a na nožík budeme teraz potrebovať semená týchto halov. To by nemal byť taký veľký problém. Mňa celkom štve, že tie semená nejsú na každej chaluhe. Mám plný inventár. Ale som si zobrala nejaké do zásoby, lebo nebudem spoilerovať.
akože nespoilery nevadia, ale niekomu by mohli vadiť, tak nebude spoilerovať. Čo plánujem. No. Takže sme doma a myslím, že by sme na stavač mali poruké veci, ne? No tak nožík. Weapons were removed from standard survival blueprints following the massacre on Abraxas Prime. The knife remains the only exception. No, teraz nám to povedal, že nejaký Abraxas Prime a nejaký masaker a že kvôli tomu consistent with damage to the Aurora drive core sustained during planet falls. No, a že kvôli tomu tam odstránil z toho všetky zbranie a že tento nožík je jedinou výnimkou. Ste v pohode? No, už je v pohode. Mohli iba si niečo postaviť, nejakú bisku. A teraz som si všimol, že si môžeme spraviť operátor. Ďakujem. Koľko mám? 2. Takže a tie 2 miesta si teraz budeme šetriť na striebro. A nič iné. Iba na striebro. Jaskinka. No, od týchto sa vždycky oddržiavajte ďalej, lebo toto sa vám stane. Keď máte malo hápek. OK. Najpozitívnejšia vec na tom, že som zomrel, je, že som nič nestratil. Šéf Píper. Už sa aj rozhodnieva, tak to je v pohode. Potrebujem teraz to striebro. No, takže zatiaľ to vidí iba vápencové výčnielky. No, tých je to teraz celkom dosť. Pane, vy máte byť v inom biome. Viete o tom? Padajte toto červeného biomu, tak patríte. Divné, ne? Ten žralok z toho červeného biomu je presne v tomto. A fuj to! A mohli by sme sa kúknúť do toho červeného biomu. A tam bývajú celkom často výčnielky. No, ešte predtým sa pôjdeme nadýchnuť. Plaf. Tak nadýchni sa. Ale jediný problém je, že to není úplne najvyššie. Je to o trošičku hlbšie, ale ne až o dosť. Do tej jaskyne ešte nejdeme. Local scans show a nearby cave entrance, depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome. Týka to hovorí o nejakom vstupu do jaskyne a má ho rovno pred nosom. Ale okrem výčnielkov to sú aj henty a fuj to! Čo sa tu deje? Všetci tu pobehujú po všetkých biomoch. A toto je už dosť ďaleko od toho Kelp Forestu. Tu by sa nikdy nenapadlo, že by to niečo robili. Opravte to. Scans suggest this biome supports extensive biodiversity
Tu je vrak. to a number of small cave networks. A Simot fragmenty. No, oskenujem si tento a padám k vode. Dovidenia. Poď. Vsadíme sa o vzduch, že to prežijem. O vzduch sa vsadíme, že to prežijem. Poď. Tak, prežil som to. Vyhral som stávku. A to, koľko je tu soli? Asi preto, lebo je to slaná voda. Je také je kľudné. Viete, tu je vchod do jaskyne, v ktorej sú dobré suroviny. Tam je vrak a hen tam je ďalší gigantický vrak. Tu je lifepod a hen tí pochutiele vyjakaní. A veľa surovín. To... Štýbilo, no. Alebo? No to... Ja si tu ešte postavím bejsku. A ešte hen tam je biom, kde sú ďalšie... Kde je ďalší vrak, veľmi užitočný. A... Ale to tam kľudné. A sú tam suroviny. Akože dosť je tam. Kuchneme sa do tejto Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Vidím. Prosím. Nie, som schopná na to. 30 seconds. Nie. Je to svietlo. Oxygen. Kašľam na to. Také som mŕtvý. Nejaký zázrak od Boha, požehnanie. Naša prvá smrť. Kedy sa plánuje pohreb? No stále sme z mŕtvych, tak to je v pohode. No nejaké veci sme stratili. Spravím si vec na stávanie bejsok. Postavím si i tu nejakú maličkú bejsku, aby som sa tam mohol tak nadýchovať. Viete? No a potom tu budem zbierať ďalšie veci a získame Seamod a Sea Glide a to myslím všetko by mohlo byť. No, ale niekedy by som si mohol zmeniť polohu na bejsku, lebo neexistuje prípad, keby som si postavil bejsku niekde inde ako v tomto biome. Toto by príde ako najvýhodnejšia pozícia, je to blízko k modulu, takže to máte dostupné celkom. Je tu veľa surovín, je to krásne, pekné. A aj také mega milovné. A ešte tu máte dva vraky a jeden úplne obrovský. A získate tu Seamod. Takže sa ale sťažujem.
Toto je môj obľúbený bájon, proste. Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased. Striebro. Tak. Tak rýchlo. Tohoto podivina si ho skenujem. Neviem prečo. Nedá sa nejako skenovať, tak padám. A teraz timelapse plávanie k modulu. Takže keď sme doma, to je čo? Dobrá správa. Lebo si spravíme. A? Ja som mal aj to druhé striebro. Co to prdele je? No, co to prdele je? Ja som mal aj druhé striebro. No, takže... Ja si najprv spravím Seaglide. Idem si ten Seaglide. Že by Seaglide? Seaglide. Peom. New blueprint acquired. New blueprint acquired. No takže má Seaglide, ale budeme mať aj bojku. Máme bojku a bol tu fragment aj kartoštej pasce. A to je druhý. New blueprint acquired. Prečo sa otočili do zva? Takže teraz náš plán bude spraviť Seaglide a potom spraviť opravátor, opraviť modul a pôjdeme pre železo, striebro. No a postavíme si ako našu bejsku. Neublížuj si. Ja ťa chcem živého. Sprava. This is Aurora. Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location in 9 hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods. LifePod secondary systems online. Running full environment diagnostic and outputting results to databank. Lubricant is essential in construction of vehicles and power plants. Mi to má všetko na Seaglide po ruke. Máme Seaglide! The Seaglide
will increase your effective exploration range. No, For your nemáme safety, iba please sigla, pack supplies máme for aj long noc. journeys and stay within 5 kilometers of the nearest life Ale pod to nevadí. or habitat. V noci pieskovcové výčelky nezmiznú. Takže budeme hľadať v noci. Čo už? Caution. Continued degradation of the aurora's drive core may result in a quantum detonation. Continuing to monitor. Tak na tú detona... V skratke to znamená, že Aurora vybuchne. A to je asi najviac cool moment sústavného tiket, takže to sa kúkneme. Master bylo. Utekám. Vidíte, aké je dobré mať cigla? Počas tejto cesty by som sa 3-krát musel nadýchnuť. No ale zatiaľ som sa ani raz nemusel nadýchnuť. Vyskúšam, že či k live podu už sa dostane ani ešte bez nadýchnutia. Vyzerá to, že áno. To siglo je aj taký rýchly, ty vole. Vidíte? Taký rýchly. Takže teraz. A toto? A teraz máme zase batériu. No, počujeme si správu. Áno, 17 to This bude. is Ozzy from the cafeteria. Hello. What the hell, guys? They didn't warn us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already. Signal location uploaded to PDA. Toto sme dostali správu od toho live podu, v ktorom sme už boli. Takže tak. A trošičku neskoro ste napísali. No tak. Takže teraz prejdeme toto. Ježe, cíkla, je ten vám to sa v ruke. The Builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions. Tak na toto? No. Takže myslím si, že pre tento diel by to mohlo byť až všetko.